Budeme sa rozprávať o tom, aké zákroky plastického chirurga sú povolené aj deťom, alebo teda mladistvím, skrátka do 18 rokov. Pán doktor Jozef Fedeleš je našim ďalším hosťom. Vítajte, dobrý deň. Ďakujem za pozvanie, dobrý deň. Pán doktor, tak ja som v úvode spomínala, že plastická medicína, plastická chirurgia sa nám skôr spája s takými tými estetickými zákrokmi, ale je tam ešte jeden veľmi dôležitý prívlastok, ktorý budeme asi často používať, a to je rekonštrukčná plastická chirurgia. Presne tak, je veľmi dobré, že to spomíname, pretože plastická chirurgia nespadá pod ňu iba estetická chirurgia, čo je tzv. Skrášľovanie, ale taktiež aj rekonštrukčná chirurgia. V tomto prípade a vzhľadom na tému je asi dobre spomenúť rekonštrukčnú chirurgiu u detí, ktorá má samozrejme viacero špecifík. Prvým špecifikom je, u detí je potrebné na operáciu, či už plastickej chirurgii, alebo aj v akejkoľvek inej, je potrebný súhlas rodičov alebo zákonného zástupcu. A čo sa týka plastickej chirurgie, veľakrát je nutných zákrokov viacej. To znamená, začína sa to už od narodenia. Môžeme spomenúť nejaké vrodené vývojové chyby. Napríklad na tvári je to najčastejší ráštep peria podnebia, ktorý je často spájaný aj s deformitou nosa. No a táto liečba sa už začína v podstate pred narodením, veľakrát prenatálne, teda pred narodením sa zistí už takáto vrodená vývojová chyba, či už sonografiou. No a následne rodič sa môže o to skôr pripraviť. Nie je to príčina na nejaké prerušenie tehotenstva, je to plnohodnotný život týchto ráštepových detí a vlastne po narodení sa začína s prípravou na operáciu, tzv. Nazoalveolárnym formovaním, čo sú nejaké strojčeky, ktoré vkladáme do pusy a pripravujeme dieťatko k operácii. Následne prvá operácia, to pery, a s korekciou nosa sa začína od 3. mesiaca, pokiaľ to zdravotný stav vyžaduje. Čiže aj celkom malinké bábätka sa dajú operovať? Áno. A následne, je to široká téma, samozrejme, následne je možná operácia podnebia, ktorá súvisí s takýmto ráštepom. Najvhodnejšie začať až od 6. mesiaca, aby sme neovplyvnili vývin reči a vývin vlastne maxily. A vlastne podnebie má veľký vplyv aj na reč. Takže niekedy je nutná následná ďalšia operácia, pokiaľ je tzv. Rhinolália. To znamená, reč je kvázi nejaké húhňanie. V dnešnej dobe informácií je veľmi sa vkladá dôraz na vystupovanie a takisto, aby neskôr nevznikali nejaké problémy, čo sa týka zamestnania, je nutné túto reč vlastne nacvičovať a taktiež korigovať operáciou, pokiaľ sa to konzervatívne nedá. To znamená, s tými ráštepmi je to taký beh na dlhé trate, dá sa povedať, nedá sa to asi jednorázovo? Multidisciplinárna starostlivosť, samozrejme neprichádza v úvahu iba plastický chirurg, ale taktiež pediater, čo je detský chirurg a takisto logopéd, dajme tomu ortodont, ktorý pripravuje strojčeky na tie zúbky, takisto foniater, ktorý nám sleduje nejaké dýchanie. Pán doktor, ale potom je to v podstate aj mnoho iných odchyliek alebo deformít, ktoré sa týkajú napríklad aj rôznych horných alebo dolných končatín. Tam je opäť tá rekonštrukčná chirurgia veľmi podstatná, či už je to plastika ruky alebo niečo. Ale majú takého spoločného menovateľa, že oni vlastne pomáhajú tomu malému človečiku alebo tomu dieťaťu, aby sa čo najskôr a v čo najlepšej možnej miere dostalo do normálneho bežného života. Mohlo všetko normálne vnímať a používať. Keď sa trošku posunieme k tým možno, nechcem povedať, že jednoduchším, ale predsa tie, ktoré súvisia trošku s tým skrášľovaním, tak aj v detskom veku sa dajú napríklad operovať odstávajúce ušnice. Áno, čo sa týka tej estetickej vlastne zložky, dlho som rozmýšľal, možno je to jediný taký príklad u dieťaťa, ktorý má nejaký význam. Treba tu dbať na to, či je vhodná už celková narkóza, teda uspatie toho dieťaťa, alebo
ten stav vydrží až dovtedy, pokiaľ dieťa bude tolerovať lokálnu narkózu a následne vtedy odstávajúce ušnice zoperovať. A opäť je tam asi podpis toho zákonného zástupcu alebo rodiča. Samozrejme. Ako je to, pán doktor, pretože vieme, že v dnešnej dobe aj tie naše tínedžerky už sa chcú páčiť, chcú byť krásne, majú povedzme 16-17 rokov a nie sú spokojné sami so sebou a ešte nie sú plnoleté. Čiže prípada vôbec do úvahy pod hranicou 18 rokov nejaký taký ten klasický skrášľovací zákrok alebo nie? Je to veľmi taká kontroverzná, rozporuplná téma. Musím však povedať, že je možné, samozrejme so súhlasom rodičov, aj takýto skrášľovací zákrok. Možno by sme našli pár príkladov modelingu, kde sa začína napríklad so zväčšovaním poprsia tesne pred tou hranicou 18. veku. Ale čo by možno z úst vás ako odborníka zaznelo, že prečo treba teda do tej 18-ky čakať? Prečo je to dôležité, aby ten organizmus bol do finálnej podoby dovyvíjaný? Je veľmi dôležité presne tak, aby ten organizmus bol vyvinutý plnohodnotne. To znamená, môžeme ovplyvniť jednotlivé štruktúry organizmu a zabrzdiť jeho vývoj. Vedel by som nájsť príklad napríklad, čož je operácia nosa. Takže tam treba čakať vyslovene minimálne do toho 17. 18. roku, aby vlastne tie kostné štruktúry boli dostatočne vyvinuté, aby sme operáciou nezabrzdili ich vývoj. Ano. Čo môže samozrejme dakedy skončiť tragicky, pokiaľ by sme to nedodržali. Áno, teda treba naozaj sa obrátiť na odborníkov a konzultovať a veľa sa o tom najskôr dozvedieť, ako si niečo tvrdohlavo prijať a ísť si za tým. Ďakujeme veľmi pekne, pán doktor. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie.